toto je ono. Preto to sme sem došli. A čo by bola? Poď, poď. Šupuj, šupuj. Toto je v pohode. Konečne poriadny kopec. A ty máš strme, že to máš rovinu, kukni sa. Že to je rovina. Konečne zábavný zjazd. No to je strmé. Konečne sranda. Dáš, to ubrzdíš. Čo? Tak to ubrzdíš, v pohode. Kotrmelce. V pohode? Tu dám tu zákrutu tam. Ja nejdem. Mami, stojí to stopelenka. Nechod stope, chod mimo, keď si netrúfaš. No poď, ja už natáčam. Hej. Neboj sa, poď. Budem s tou najprv a potom vá. Až nad mraky a dým, za sluncem palčivý, až k hvězdách, až k hvězdách, stačí jeden krok. Zem se pod nohama ztrácí. Vzhůru k výškám, vzhůru k výškám. Neboj se výšek a poleď se mnou, slunečním dnem a nocí temnou výš a výš. Já chtěla bych mít svůj aeroplán, lítat v oblacích jak kormorán, vznášet se a stoupat a vákem dát se houpat za jasných krásných letních rád. Vzhůru k výškám, vzhůru k výškám, vzhůru k výškám, vzhůru k výškám, vzhůru k výškám. Zobral som túto Lenku, aj Luba a Bečkovať. No a sú celí pokazení, lebo povedali, že hneď prvý deň a hneď lanovka. Hneď lanovka. To bude nuda. To sú tí cykloturisti, lanovkovi. Prvé 2 kilometre, Robo. Máš za sebou. Áno, áno. To patrí k tomu. Čo to tu je ako? Aj by som ti pomohla, natáčam. Je o 6 ráno v Piešťanoch a o 12 o 1 už tu. V Schladmingu, Ramsau. A teraz zaflekuj, zašmikuj, zaflekuj. O, dobre, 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 super. Aperol alebo pivo alebo riešiť zajtrajšie bežkovanie, kde pôjdeme. Je 9 hodín ráno a
Tak to vypadá bežecké lyžovanie. Nejako sa ľuďom nechce bežkovať. Toto je Dachstein nad nami. Ja mám musím niekde kúpiť lístky. Tuto je nejaký automat. Tam už sa bežkuje. Asi tu. Toto je to centrum. 270 km bežkárskych trať. Kde sa to kupuje? Tu asi. Bežkujeme pod masívom Dachsteinu. Tam je štadión a 4 stopy. Všetko pripravené pre bežkárom, 20 € na deň. Lístok, ale perfektne pripravené. Tráte. 270 km. A tak toto je, tuto máte 3 bežkárske stopy a ešte tu máte na skateovanie stopu. Tuto bežkujú. Tuto sa bežkuje. Tu sa lyžuje. Ale čo som chcel povedať, že tuto je Planaj, Schladming. Tu sa lyžuje. A tuto bežkujeme. Ja neviem, čo je lepší šport, ale asi to lyžovanie. Asi to lyžovanie, lebo bežky sú náročné. To parťaci šlápú hore. Ale čo chcem ukázať, že to je Dachstein nad nami a tuto je naše ubytko. Nie tuto, ale tuto. To je naše ubytko a z ubytka priamo na bežkárskú trať, takže to je super. Takže dúfam, že sme už na kopci. Táto strana južná už to bude za chvíľku vydraté, takže sa to nebude dať. No a tuto vedúca za jazdu Rakúske Čierne, to je rovina. To je rovina. Hlavne, že sme nastúpali 300 výškových na bežkách. Jasné, a teraz 300 výškových dole. Akože je to náročné to bežkovanie, takéto. Není. Keď máte akože roviny, hej, ale toto je proste. V pohode, si zvykneš. Aha, jasné. Za pár rokov to bude pre teba nuda. A tuto zrejme končíme, lebo toto nechcem natáčať. Do prdele. Už je to tu. Už je to tu. Končím. Takto to tu je. Toto je ten Ski Amade, tak Schladming, tu sa lyžuje hore. Toto je asi ten posledný kopec. A toto je to údolie, tam je Radstadt, Flachau a podobne. Pekná chatka tuto s občerstvením. A stále vidíme tú dolinu, kde je Schladming a Planaj. Tam je bikepark pred tebou. Takže takto idú decká dole. A blízkajú do zákruty. No ale čo som chcel povedať? A túto deti, túto pijú rodičia kávu. A pozerajú na decka, takže super toto. Ja sa tu takto bežkuje. Šupí to presto. Parádne toto, no. Teraz už len také motanice v dedine. A v tejto stope to ide dobre, len horšie je to mimo stopy. Takto. Je to paráda, no všetko, takže bežkovanie. Bežkovanie pod Dachsteinom. Lenka ide. A bežkárska trať špeciálna pomedzi kone. Tam je Dachstein hore. To sú koníky. Rada. Čau.
Tom som sa tešil celých 20 km na tých bežkách, čo sme išli. Tak tu sú koníky, tu je pivo, slnko, bežky. Áno. Že ideme štvorkou a volade sme v prdeli zase. Ako som myslel, že ideme kratšie k autu a to išlo volade do prdele zase. Takže ešte som si spravil ďalšie kolečko navyše. A rovno a doľava ešte 6 km a sme tam. Akože takto to je, akože to malo byť rovina. Ja už nebudem ja takto chodiť. Tu mám lyže v rukách a idem pešo, nekašľam na to. Tak, za mňou Planaj a predo mnou Gaštajn. Mi to ide lepšie na tomto. Tu sa býva, že hneď z ubytka na hneď ubytka na zjazdovke. Koberček cez cestu. Žiadne auto. A hore má si u Dachsteinu. Vás auto nezrazilo. Ľubo, rýchlo, auto ide. A auto frnk. A myslel som, že to dám, ale... Aha. Posledný deň, slnko už tak nepraje. Tuto vidíme Hauser Kabling. Lyžiarske stredisko. A my tu máme takú zase čiernotu ideme. Gefahrstelle im Bereich der Loipe. Ale už sneh není, tuto južná strana a ísť pešo. Minút intenzívne cvičenia, to som nemal ešte 1200 minút. No, Dobrého trénera. Čo? Máš dobrého trénera. Spánok. Čas zotavenia vysoká. Čas zotavenia 74 hodín, takže do piatku mám ležať. Stav HRV nevyrovnané, aktuálna záťaž 1050. Čiže som není ani oné, história spánku aspoň mám dobrú. No história námahy, ty vole. Ďakujem, Lenka. Nemáš za čo.